Pomoc! A čo mi to pomôže? Budem špinavý iba. Zadok mu čistí. Toto chcem. Ide po tebe. Už sa to ide stať! Už sme na letisku vo Viedni, práve sme si vytiskli tyhle piloty jízdenky a dám si to připnout. Ďalej vole, idem to niekde zapnúť. Tady. Letenka. A mne sa odlo... Hír. Ja som pokazil, nevadí. Hír. Takto. To keď mám akože... Keď mám bombu, tak čo? Dávaj. Nemám, ale keby náhodou. A toto je odchodová, omlotová. Čo? Tebe to odišlo? Ten istý kód. Nič. Welcome. Nič. Vana Stiltona. Asi na tom ešte stála asi na tom nohou, ne? Tvoje malo koľko? A nejako pomer. A nejde. To možno. Mapa. Kúpa, on určite zostane vo Viedni. On je zaseknutý. Môžem tam ísť? Nemôžeš. Back of belt. Problémy. Pomoc. Takže vítajte v tomto cestovateľskom vlogu. Tentokrát je trošku z iného súdka a cestujeme do Burgasu, do Bulharska. Dúfajme, že budeme šťastní, ale sme to stresli, budeme rovno z diskotéky. Odovzdali sme veľkú batožinu a ideme už v podstate na, ak sa to povie, na gate. Sme unavení a konečne sme sa dostali do takzvanej duty free zóny, takzvaná bezcelná zóna a ideme čo? Ideme si kúpiť nejakú voňavku. Ideme si kúpiť nejaký drink. Čiže sme ani v lietadle, môžeme 15 eur kešovať. Za víno a vodu. A to máme budget na deň 50 eur. A to máme to najlacnejšie víno, čo sme tu videli. Takže dneska poskromnejšie. Idem vyhodiť tú fľašu, pozrite, kde je kôž, teda všetci sa budú teraz na nás pozerať, že akože kúpili sme víno a ideme ho vyhodiť. Nemali piť tuna. No, to bolo na tranzit, ale toto si odložíme, lebo ešte bude nejaký tranzit potom z Burgasu. My to nepochopili. No, idem na to. To je zakázané. Čiže sa to videa budeme myslím čo použiť, ale všetci sa postavili, tak my sa postavili. My sme zaplatili 46 eur, som mám takú far. Toto je ono, to je za 50 eur. Jeden notebook. Ja tu voňam vpú, takže pohoda nie. Budete v našom vlogu. Budeš v našom vlogu. Máme ekonomickú trezo. Dobytok. Danishals and cabin signs and instructions given by the crew are followed. Let's remind you that smoking is not permitted anywhere on board. No čo idem odpľúvať? Čo hovorí? Ďakujem.
bye. I love you so much. I love you. Ano. Co pokazali? Czy nie? Za 50 euro tam nie. Pokazem. To było pekne preci. Zamówili mieka chyba. Mohli vyťahnuť veci, dať do igelitky a nemuseli by sme platiť hente poplatky za ufor na vec. Papagaj už ide. Papagaj nám ide. Papagaj. Je náš. Máme. Daj si, ak chceš kúpne. No, dám si. Daj si nám telefón. Za tie peniaze. Taký unavený, zničený, však tá vidná si na nás. Ešte z diskotéky sme išli. Ja som bol hrať diskotéku a Dominika tam musela čakať na mňa a potom sme boli zničení a ešte sme na letisko a ubytovať ešte kým tam prídeme. Tranzit a potom na vecko ešte a potom sa dostať na hotel a potom spať. Ježiš, vyzerám hra. Dúfam, že nejdeme tým. Toto sú nejaké nanúkové. Poviem vám, čo sa nám stalo. Normálne my sme boli už v desnázi hotoví, že ideme hľadať pomoc a zrazu sme započuli naše mená. Jakub Dominika. A Dominika. A normálne my sme ožili. Tento zelený mužiček. Tento pán nás zelený muž. Zachránil. Buď týmto policajný. Možno aj hentým, nanúkovým. Si toto je naš? Nie je až také akože odveci. Keď si nevieš. Čakáme na odvoz. To má páči. My dvaja a jedna pani. Have a fun. Že have a fun, guys. Oh, si myslíš, že gay? To guys, akože... ako parťaci. Ano. Práve cestujeme do Obzor Beach Resort. Takýmto tranzitom. Nie ako moje oktavy. Klima nefunguje moje oktavy. Koľko trvá cesta, ale asi za 2 hodky. Uvidíme, ako pôjde šofón náš. Podľa tak, že sme na správnom mieste. Skoro v nejpadle. Už sme dorazili. Je to. Ahojte, máme tu prvé ráno. Už sa živame s prostredím miestnym. Boli sme aj v potravinách, tu sme vám ale nenatáčali, ale natočíme dnes, lebo čipame každý deň na nákup. Snažili sme sa nejak rozpustiť si Nutellu, ale nepodarilo sa nám to. Nefunguje nám microwave. A máme takéto super zdravé raňajky. Máme super zdravé raňajky. Už to uvidíte žiaľ, ale iba na fotke, lebo sme to obidvaja pomiešali. Kažem vám. No, pekné. Ukážem vám ešte náš apartmán. Takže tu máme takúto kuchynku. Stôl, tam je balkón. Krásny výhľad na hory. No je výhľad na hlavy. Na plešaté hlavy. Tu máme kúpeľňu a vecko. Ďalej. Spálňa. Skriňa. Balkón. Ukáže výhľad na hory. Krásny. Tam sú. Pekne. Ti mám ukázať pláž. Nestíham za tebou. Dneska sú teda vlny ešte vyššie, sa mi zdá ako včera, keď sme prišli. Trošku vonku. No. Trošku dosť. Šľapky si niekam tu. Berieme s sebou. Tam sa ideš kúpať? No, ale tam niekto ide na paddleboarde. No. Tak asi to není asi také nebezpečné, ako sa zdá. Ahojte, nachádzame sa v Obzore, Obzor Beach Resort. Ideme vám natočiť teraz taký cestovateľský vlog. Pozerajte, aké krásne more, vlny. No a keby mal niekto záujem, že po zhliadnutí tohto videa sa mu to veľmi páči a chcel by sa to ubytovať, tak dole pod video vám dám link.
Naša kamarátka tu má apartmany, takže nie je problém. Výhľadom na more, samozrejme, tieto má hlavne, takže... A, je to tu fajn, ako pekné, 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 ide, poď, utekaj. Nie je im tás také hrozné, ak sa zdá. Potom sa pôjdeme kúpať, tak uvidíte, že či vám ešte budeme natáčať ďalší vlog, alebo už bude po. Skrúza mi nohy podlomili. Dúfam, že nebude taká plávať aj s nami. Natočíme vám teraz výhľad z apartmánu našej kamarátky, ktoré je možné si prenajať. Rovno tu pri recepcii je aj obchodík, v ktorom majú všetko. Spravíme aj z obchodíku videjko, ale teraz ideme na kávu. Sú to aj väčšie obchody. Áno, sú aj väčšie, normálne aj supermarkety. My budeme mať aj takú nákupnú mániu určite. Kde sa dajú vlastne umyť nohy od piesku. No, my sme ich nevideli, tak sme celý zapieskovaní. Na to sme prišli ešte raz. No a tu je vlastne takýto výhľad z balkona. Rovno si môžete dať kávu a odtiaľ to pozerať. Tu je rieka. Táto rieka sa vlieva do mora. Vám potom ešte natočím. A teraz sme na ceste do mestečka, kde si dáme obed. Spravíme nejaký drobný nákup a zmeníme peniaze. Ideme pozerať na pukovačku. Keď sa zmestíme dvaja, tak aj tuto, na pukovačku. Tuto. 60 levov to stojí. 60 levov, čiže polovica 30 eur. 30 eur. Ešte skúsime pozrieť meste, že možno tu na pripláži je všetko také nadcenené pre turistov, a tam, kde chodia viacej miestni, tak tie ceny asi sú menšie. Tak ideme ďalej. Značkové. Tam bude hudba. Sme na ceste do miestnej banky, zmeniť si eurička na nejaké levy. Podľa navigácie, obyčajne Google mapy. Ideme zajtiaľ takouto uličkou popri obchodíkoch a pozeráme, kde sa neskôr vrátime. To je asi úplne, že centrum mesta. Ideme si zmeniť peniaze, v tejto banke by to malo byť bez poplatkov. Tak uvidíme. Je aj najlepší kurz je. Áno. Túto banku, keď budete v obzore. Tak nemali sme pri sebe ani pasport, ani ID card, tak stačilo povedať meno, telefónne číslo a republiku, v ktorej sme. A po hlavie. To sa nepýtali. Nie, jeden. Dojde prvý. Ideme hneď na automat vyťahovať si plišáka. Sme gameboyeri. Marikovi niečo myslím. Jedna jazda. Marikovi. A to nejde. Nebere nám to proste drobné. Naši kamoši. To sú naši kamoši. Bagážnik malý. No, gulámo. Ňama.
chystať obed v miestnej reštaurácii. Rybená súpa, filešká súpa, mačička. Tarator. Ňau. Tony si dal škembe. Polievočku. Ja mám tarator. A my ešte nemáme, čakáme. No ostatní budú hľadní. Na čakačke sme. Ty máš čo? Čo mi to strižov a polievka je rybacia. Rybená súpa. Tam majú fresh fish, to bude snajdenie. Možno nejaké nástrahy tu budú mať. Poďme pozrieť. Chcem na zákon. Máme nástrahu. Nejaké krevetky. Ó, takže táto pani bola veľmi milá a dokonca nám dala za free. Zadarmo nám dala takéto zmrznuté zvieratka. Máme za sebou menší nákup, ja mám kávu, Jakub má nanúk, ukáž svoje pakšamenty. Ej, až potom pôjdeme do fitka, na to sa teším. Ano. A za fitko sa neplatí nič, takže paráda. To je veľké plus určite pre mladých aktívnych ľudí. Našli sme nejakého živočíka, Jakub ho odlúkuje. Není tam meso. Tam čakajú čajky, tam. Na vyplavené mušle a potom to rovno rozlúknú a zjedia. Chcela natočiť vlny a nakoniec ma zalialo. Dobre? V prípade núdze, keď bude prašať na kôľu. Asi nie. Čiže ako vidíte, už chytáme ryby. A tu na vedľa prišli nejakí rybári. A majú, čo to majú za nástroj? Do ruky. Taký detský silón. No a ak oni chytia, a my nie. Zatiaľ to vypadá, že nechytíme ani my, ani oni. Náš prvý pokus rybolovu v bulharskom obzore bol neúspešný. A tak sa presúvame na rieku. Tu je taká rieka, ktorá sa vlieva priamo do mora. A tam máme asi väčšiu šancu. Vlny, vlny čo? Vlny, to znemožňujú. Vlny a plitká voda. No. A žasy. No, či tu niečo žije? Nejaká ryba, či tu žije? Tak prúži. Smrad tu je to. Prúži. Chytáme v nejakej žaburíne. Thank you. Hello. Okay. Malý oxelko. On ani nevidí, on ho zakryté, aby nepozeral. Opäť máme hlad, ale tentokrát si ideme dať nejaký šalát, pretože chceme ísť večer cvičiť. Zabudla som sa čo natáčať, ako už s tým pohol. Možno mi to nechutí, ale tak pohoď. Home fish? This one? Sprot? Sprot. Sprot is fish from here. Can I test 4 pieces? Okay. Oh, too much. Miestny úlovok, miestny vod, takzvaný šprot. Šprot vo friťáku, nie? No. Neviem, čo to je takto. Čo ti ja viem? Že sa pokakáš.
A také to, keby si chytal, nie aj zo dva. Aj to zle, to ako čipsy. Vyskúšam. Ja nechcem. Ňam. Podľa mňa sa dá vyskúšať. M-ko, nie? Well, 3. Neviem. No, to len M-ko. Je to zelené, či aké? Neviem, ktorá sa ti páči najviac. Co chcieš ty? Ale zelené sú pekné. Tie rúžové ešte, či? Tam vzadu? Toto. Či to nie? Nemajú napísané Nike. Tak také nechce. Ty chceš Nike? Hej. Či? Ako sa v nich cítiš? Nepraskli. Nie. Dobre. Na výhrocu je situácia. Toto je sútok rieky, kde Jakub chce chytať. Aha, brutál. Woohoo! Takové normálny počasí. Jo. Trošku väčší vlnky. Všichni jenom koukaj. Čas, ideme do posilovne, tak poďte s nám. Do 6. Dnes trošku fúka. Dôležité v živote je sa nevzdávať. Ideme chytiť delfína. Spievaj a nechoď bližšie ku mne moc. Ja mám tebe, ja mám tebe. Sa tie voda. A fez je studená. Bolo zima, aké vlny, neskutočné vlny sú. Vyzerá ako nejaký oceán pacifický. Poďme sa poďme do nejaké miestne reštaurácie najesť. Nikde nikoho, diváš, nikde nikto. Všetci sú zalezení v svojich Svetlo. Budkách. Svetlo. Nečakali, že bude takýto počasie a budú sa všetci chcieť nájsť v miestnej reštike na recepcii. Bola divoká noc. My chceme jesť. Bože, že sme si našli. Ja už normálne začnem vidieť hmlisto, mám taký hlad. King soup. Ribena. Da, fish. Súpa, nie? Ty aké máš pocity z rybacej polievky? Mám to v zube už. Čo aj toto neviem. Otestujeme. Mám nieka macukety. Praženica, syr a... Paradajka, paprika. Praženica, syr a paradajka možno. Ja mám dobre. Mám paradajky a čo nieka mňačka. Ja mám cuketu, takú grillovanú so smotanou a kôprom, to je výborné. Som to mal aj včera a poďte mi to. Ideme sa schovať. Ideme nakupovať radšej. No poďme skúsiť. Na kavičku, na kovači. Káva tu je nejaká, ale sedieť sa to nedá. Ideme sedieť kovači a kávu. Vôk strašne prší. Apokalypsa.
Vyzerá to fajne. Asi 8 euro to stalo celé. To vyfať. A idem to zničiť. Uviazli sme tu na kaviarni. No. Tu poznám fotoreport no. Rodičom. Mojim, tvojim. Čo povieš? Malinový, výborný. Vyskúšaj. Dám si aj ja. Je to nejaký ich vodca. Toto? My to vieme, ne? To neviem. Vláďa. Neskutočne, sa nedostaneme ani naspäť. Chceli sme kúpiť topánky, lenže pán to má také dosť nekvalitné. Padele. A zase 25 eur, že za to pýtale dosť za padele. Kde je najlepšie? Tu. Domáci sú z toho zrozený padele. To točí aj David Guetta, tam vidíte? Tam je David Guetta. Dominika vám ho zozumuje. To je domáci. A ja mám dobrú podrážku, ale natýkam je. Ideme skúsiť ešte k tomuto pánovi. Keďže chceme ísť cvičiť a na cvičenie musíme mať tenisky. Ináč nás tam nepustia. Hociaké najhlasnejšie. Dominika má nové tenisky do fitka. Ukáž. Blinky. Aha. Disco guľa. Za koľko? 5 eur. Za 5-ku. Auto, aha, aký potok tam ide. Je to z kanála vyviera voda. Čo sa tu deje, to je skutočné. Pohroma, katastrofa globálneho charakteru, a ide kamión. Kamión, poď. Poď. Tu nám oteká voda z cesty. Tu pekné vodopády. Poďme rýchlo. Ukáž. No. A tie tenisky, tie sú topka. Za 5 dečok. Apokalypsa nekončí. Potom vám ešte natočíme zbližšie a ideme si zacvičiť. Dúfam, že už sa dostaneme úspešne, Duka. No, ty nemáš tenisky na cvičenie samostatne s teniskami cílmi. Opúšťame fitko. Ideme teraz k Jankke. Zatiaľ sme si aspoň trošku čo? Ideme k Jankke. Čo si ideš dať? Je to denné ponuce. Co dumná. Máš tu hneď niekoľko možností. A plátkový sír už nemáme? Nemáme. No, to sú nám takýto. Píte na verejnosti. Tam je pani. Niečo mi nám tu dalo pomoť. Kamene. Kamene a mužle.
v živote neuvidíte. Ešte veľké kamene sú tam. Taký odvážny. Ideme si naspierať bahno, blato teda do igelitky, ktoré si neskôr rozrobíme. Má to liečivé účinky, celý sa s tým ponatírame, takže poďte so mnou na to. Na tejto stene sa vrátime v čase. Tu môžete vidieť kolobeh života. Rok za rokom sa to tu usádza. A my si to teraz ideme pospierať a potom sa s tým natrieme. Janka nám ešte povie, aké to má blahodárne účinky na ľudský organizmus. Poďme na to. On tým, ako sa zosúva, tak sa aj otáča, kvôli tomu tie línie sú viacej vodorovné a nie, teda opačne, viacej zvislé ako vodorovné. A tu nám vám môžem ukázať, tu nás sú obyčajne takto, vodorovné. Podľa mňa to pomáha možno na akné, ekzémy, nie? Mhm. Alebo na čo ešte? Toto je tá hmota. Možno na spálenú pokožku. Náš dnešný úlovok zo 2 kg blata. Si vandál. Môžete púšťať aj šarka na Bulharsku. Nasadni. Tak. A nedrž to. Kde si? Ja tu prežijú si. Šošovky. Jaku! Pomoc! Už sa to ide stáť! My sa vám opäť hlásime, tentokrát ideme do mesta na večerný shopping, tak budeme vám natáčať obchodíky, čo dobre si dáme na večeru a celkovo ten ruch, nočný život. Teraz je 8 hodín večer, tak ideme tu trošku zmapovať. Hát. Ide po tebe. Prečo? A bojí sa, aha. No, tamte. Poď, lebo ťa auto prejde. Poď rýchlo do trávy, poď. Kš, kš, kš. No, zachránili vlastne, že? Mhm. Možno chce ísť tam niekde. Poď, ale tu ho... Cez cestu, tak ide znovu čakať, no, kým sa... Bere. Ide znovu čakať, kým je možnosť. No, tu nikto nebude vidieť a potom skočí po niekom. Čau. Nachádzame sa teraz v najrušnejšej štvrti mesta a tu nám vlastne je také centrum obchodíkov miestnych a reštaurácií. Poďte sa pozrieť, čo tu všetko majú. Čo je? Aj? No? Sorry. Okay. No, priamo obchodíky vám asi nenatočíme, pretože
sa im to moc nepáčilo. Ja som myslel, že ma ide zbiť už, že to natáčam. Hej. Tak všade je Hugo Boss, Nike, Poma, všetko to poznáte. Všetko je to fake, jasné, že oni podľa mňa sú si to uvedomí a nemôžu to proste prenovať, na to nemajú licenciu, aj keď všade to takto. Ako je to u nás bežné, tak sme sa šli zase najesť. Naša obľúbená činnosť. No, ja mám takto stiahnutú aplikáciu Google Prekladač, to si dám. Si dám fotoaparát a keď niečo neviem, tak to iba na to dám. No poď. Nestratíte sa vo svete, už sú rôzne metódy, ako dohovoríte, aj keď neviete ich rodnú reč. Squid, kalamár, šrimsu, krevety, mušle a špagety v podstate s nimi. Dominika mala tieto krevetové a boli ako peckové. Fakt. Boli výborné. Za 9 euro podľa mňa u nás nemáš, keďže u nás keď si dáš krevety, tak na ne zaplatíš ešte 15. Ešte fish, ukáž ma. Zaujíma určite tiež ľudí. Keď sme boli na obede, tak Dominika mala hente. No, teraz si ideme lososa. Ty si počítate, že polovicu na naše. Takže... Tu sú samostatne bez príloh, ja som si nejaký z prílohov, neviem, kde to aké je. Aké si si dala? Ja som si dala so zemiačikmi a s kôprovou omáčkou. Aha, asi tohto. Na 19 myslím. Dúfam, že si nedala tohto. Nám ne, nevíde nám denný rozpočet. Nie, ty máš toto. No, no ty máš drahé. Za 16 euro máš. Nápoje si takisto pozrite, káva stojí 2,80 deleno 2, to je euro 40, čaj máte euro, instantná káva 2,50. Kapučino to už zabili. Kapučino, ale stále je to menej ako u nás, no. U nás keď si dáš kapučino, tak podľa mňa máš aj 4-5 euro. Uh-huh. Ešte vám môžem povedať pocity počas toho, ako to jem. A fakt je to najlepšie, jedno z najlepších jedál, aké som jedol. Ako som jedol túto je isto. Ako som jedol v celom živote možno aj. Čo? To až tak? Strašne mi to chutí. Mňam, dobre, aj to moje. Chudáci koni, že? Stalo to cca 30 euro, čo si myslím, že je pohode za takéto super jedlo. A veľké porcie, aj s pitím. Odporúčame. Sa deje. Dobre. Ide. Ide. Chlapne. Môžem vám natočiť, že čo sme nakúpili. Unboxing. Skvelý overall. Zo 79 leva na 20. Ja mám taký setík. Kompletík, áno. Tie pláky. Ako tie materiály v pohode? Toto bolo 134 leva. Na 40. Ešte môžem povedať, že to sme boli v takom obchode, kde majú kvázi také svoje značky, hej, že nie je to žiaden fake. Dneska máme krásne počasie a naplánovali sme si takýto výlet do najbližšieho prístavu, skúsiť niečo uloviť. Ideme asi zaňať taxík. Ideme taxíkom. Aj tak by sme, myslím si, že zomreli na takomto teple, šlapať do kopca. Dnes máme takýto balík kreviet za 5 euro. Že rybársky obchod bol zatvorený. Taxíku, taxík je veľmi pohodlný. After you, I beg. Yes, if you want to... Yes, but give me your number. Za okay, 10 euro nás vlastne odvezie do Bialy, kde ideme v prístave skúsiť chytať ryby. Sme v prístave! To je nejaká hudbička. Chceli sme, že tu chytať nemôžeme. Ideme, ide. Chcete krevetu? Počkaj, vydrž. Ideme sa pozrieť, kde Jakub chytá. Kde je? Jakub, ja tam neprejdem. Tam. Dala som mačkám krevetu. Dala som mačkám krevetu. Dobre. Kúpili sme si zmrzlinu. Ja mám Rafaelo. Nie, Kinder Bueno.
A som stala na to ešte takýto čokoládový topping. A koľko sme platili? Asi euro 50 stojí jeden kopček, no. Euro 50. A ja mám akože malý kopček, ale ako u nás veľká. Iba vám chceme ukázať, že dneska tie vlny sú ešte možno najvyššie, aké tu boli. A dneska je to teda masaker tiež. My, kým sa dostaneme na hotel, tak ideme tlačiť kapusy. Ale ako ináč je tu pekne, že konko je možno tak 27 stupňov. Vôbec není zima, vôbec. Domáci už síce chodia mikine, my ešte ani zďaleka. Radná vlna, aha. Teraz ich zmetie. Niekedy čím väčšia, tak tým skorej sa zlomí a nemá to taký efekt tu na blízko. A to ako tady ideme? Tanské, čo sa nemôžu namočiť. Ja. Mám ešte peniaze. Ale. No, 15 leva. Ty sa nenamočia, to sú len drobáky. Pán sa necháva unášať, až to nie je zlý nápad. Natoč ma. A ja chcem tak ísť. Jakub ide sa nechať unášať po prúderi. Dominika vám chce povedať, že ideme do fitka. Ideme do fitka akurát a máme aj za sebou veľkú zásobu vody, pretože pitný režim je potrebné dodržiavať. To čo? To čo? Kanister na pite. To vydrží aspoň 2 dní. Čo máš? No, už to bolo chvíľa. Bože, docvičili sme a Dominika vám chce niečo povedať. Povedz, s plnými ústami. Dneska je najkľudnejšie more, sa mi zdá. Aj mne sa zdá. Tak aspoň, a domáci zase vo vetrovke. No, nie sú zaujímavé. Ideš padnúť do bazéna. Domáci vo vetrovke. Hej, domáci už sú nachystaní na ťažkú zimu. Čakaj, koľko je stupňov? 27, 28. A ináč sme sa nenatreli, nevadí? No. Ideme sa blatom natierať. Teraz prišiel ten deň D, keď sa ideme končne natrieť blatom. Veľká výhoda je, že nie sú nikde žiadne kamienky. V podstate čistý piesok. A začína sa mi tu páčiť. Viacej. No. Som chcel ryby chytať a tu nám moc ryby sa nedajú, teda respektíve nie sú. Takže... Na budúce pojeme niekam inám, ale ako je fajn, kebyže ryby nechytám, tak topka dovolenka. Ideme si rozrobiť toto bláto, čo sme si pozbierali minule. Hlasnejšie! Ideme si rozrobiť toto bláto, čo sme si minule pozbierali. A Jakub tu už nabral morskú vodu a ideme tam do túto zmes. Neviem, ako toto chceš natierať kameňom. Ticho. Pomoc. A čo mi to pomôže? Budem špinavý iba. Aké to má účinky? Blahodárne účinky. Má to blahodárne účinky na potenciu, hlavne u chlapov. A u žien na kožu, bude mať nádhernú, hebkú kožu, bude veľmi žiadúca. A no, to hľadám nie. Hľadám hej. Uvidíš túto noc. Najprv sa vyzlečie z tej kože ako had, ale potom čo zostane, tak to bude zážitok. Neupchaj mi. Upchal som pupok. Ty si upchaj svoj. Jakub išiel ešte zbytok bahna rozriediť vodou, pretože sa nám to už zdalo nejaké husté na spodku. Tak ešte potrebujem na nohy. Bude černoška z nej. Nie na plavky? Nie. Neskoro. To sú tí naši zaľúbenci z Modrej lagúny.
Presne takto ponatieraný, krásne to do nich siaklo, z čierneho blata sa stalo krásne biele a teraz už ich čaká len posledná záverečná fáza smerom do mora. Poďme, poďme! Ukáž, aké si babetko. Hebké. Všetko je to hebké. A ja? Babetko. Hrošie akože aj minulosťou. No poď, cez kameň. Vidím, to je ten loď. Tak čo už? A hento miesto je obsadené celý deň vždy. Ten Ujo chyta na papek, aha. Dúfam, že nás miestna polícia nezavrie za pitľačenie. Tu podľa mňa pojem pitľačstvo nemá podľa mňa takýto, význam. To nič také nie je. Je to stoka, výtoky z hotelov. Postojím. Ty budeš stáť 2 hodiny, hej? Dúfam, že nedostanem plesne na prv. Bude. Som tej kaluže. Ale. Ja som sa kúpal v tejto kaluže. Ja to idem robiť. Ja musím nejako živočícha chytiť. Ja to chcem robiť. Idem aj zakrmovať. Lenže počkaj. My sa chodíme ináč tady to prechádzať po moste. Keď sa odtiaľ niekedy pozrieme, tak tu na vidno ryby na hladine. Keď chodíme do mesta nakupovať. Skúsim to ako keby medzi ne hodiť. Aj keď neviem, či tam dneska budú. Ja zakrmujem to. A už to zmizlo. Aha, mne už niečo ťuka do toho. A neviem, kedy mám sekať, lebo to také poťahovačky. Máme. Hihihi. Pozor, môj okliesk. Náš prvý úlovok v Bulharsku. To čo je? Na to idem chytať šťuku? Nie. Drž ju ešte. Ukáž. Nevidím. No skús. Dobre. No tak čau. Z mosta sme videli aj také. Skúsim dať takúto väčšiu guľu. Špičku nechám, nech vytrča von. To zmačku, hneď to padá ku dnu. Že zmačknem, hodím ku plaváku. Tak 2 metre vody tu môže byť. Toto tam hore, to sa volá vyklápač. Mhm. Idem, pozor. Preklápač, ale nevadí. Tak preklápač. Vedel som, že nejaký klápač. O, fajne, čo chceš? Zatvor si, Simon, daj si to držiť takto. Sťahol. Sťahol, sekaj, sekaj, sekaj. No, máš. Tá, ťahaj. No, vidíš. Aha. A to je najväčšia ja dneska. Ja mám väčšiu, ako si ty chytil. To je najväčšia. No, na poťaku. Môžem na poťaku natočiť ozaj, no. Daj ju do vody na chvíľu. Viem, kde to treba nahodiť. Čiže za 10 sekúnd som to tam mala. Ty si to hodila úplne doľava a zafúkal vietor a vtedy ti to stiahol tam našťastie. Takže ty si... Ja som to mala vypočítané, že vietor no. Bude tak fúkať. A ty si išla hodiť do stromov. To nie je... Zadok mu čistí. Toto chcem. Čo chcem? Na budúcnosti. Myslím na budúcnosť. A vieš, čo budeš ty ešte? Čo bude? Ty budeš stajník. No, stajník. No. Ty budeš pekne takto chodiť. A budeš karmič. Donesieš mi Kaufland igalitku. Všetko náčinie moje tam bude. Potom dáme akšament. Aj so zvukom. Potom dáme aj so zvukom. Ano. Ešte naväzovať mu nenaväzuje. Je to nenaučené. Tej igalitka sa ešte trepoce, že to zauzmeš pre Boha. Je to podľa mňa už je koniec. Telefón je z nich. Šeftujú nás miestnymi reštauráciami. Natáčam akože niečo iné. Tak ja už budem iba napichovač. Nemá si, bude no. Vytrašiť zádok, bude to fajn. Ponu igelitko rybali. No. Bude večera, alebo no, bude biznis. Na dne zarobené, ozaj. No, idem to robiť. No, strašne račkujem, ma hrbo boli. Preklápač si dáme do hora. Chytíme si silon. Postavíme sa k tomu, jednu nohu dopredu. A pozeráme, kde to ideme hodiť. 3, 4. 3, 4. Dobre. Fajne. Teraz no. Vyklapač, či preklapač. Preklapač dáme naspäť. Trošku dopneme. No. A čakáme. Pozeráme na plavačik, či poťahuje. Môže sa stať, že ti odpadol ten chlieb. Nie, je tam. Už sa tam niečo deje. Už sa tam niečo deje, no. Sekneme. Počkaj, ešte nesekaj. Dopneme trošku. No, možno sekaj. Nie, sekaj.
No a škoda. No, tak to... ja ťa nechám. Neraď mi. Keby to robila sama, tak som chytila. Čiže stiahlo ti ho pod vodu. Bože. No. Nič. Dominika ja chytila moja... Godzillu. Kde je? Tu je. To sú giganty. Však podáš mi ju? Toto nie je šprot, taký čo ide do friťaku. Tak ako do akvárka k ním nasúpam. Pozeraj, už je nové bitka o to bolo. Ako vidíme kopec rýb, ale všetko malé. A možno aj veľké niekde budú. Možno vyššie vnútro zemi. No, no. No si mala zelinu, vieš? Si nedokázala zaseknúť. Jej! To čo tam je za pekný rybár? Suverejne najväčšiu má Dominika. Sa mi páči, že není to ako v Turecku alebo v Egypte, kedy vás tí predavači naozaj vťahujú do obchodov. Na je to pohoda, oni si sedia. No, oni si takto sedia a zakývajú. Nikto vás to nejako násilne nenúti. Nové plavky. Stoka volume 2. Máme Stoka on the beach. No, máme nové plavky. Sme na imidžu, po 8 dňoch mám nové. Po koľkých rokoch to skôr povedz? No asi po 5. Osvedčený chlieb na háčiku. A aha, kde tam bude? Hneď. Ja mám tu na opaľovanie. Tam je more. Jo, to som ja. Nič sa nedeje. Juhú. Mám miestneho velikána. Miestný jalec asi. Čau. Je to fish. Každá fish potešíš. Čo to je? Ó. Ty kokso. Tak toto to je masaker. To ani domáci nemali takého. A to je karas. Čo som spomínal. Karas takýto. Si myslí, že mu odpilo. Takže púšťame fešáka. Čau. No, tak. Napichol hlavu do piesku. To sú miestne karasy. Poď pozrieť. Už nechce. Oni sú iba tu na blízko. Ne, nech vidno hlavne. Tak nevidíš, ako, kde máš plavák. Cekaj! Či jak sa to volá? Uj, nechcem mu do piesku dať. No, už je v piesku. Tu budem mať žiaľ. Ale nie, nič není. Nie je belica, táto. Sardinka. Sardinka, no. Sladkovodná. No tak ja neviem, či oni sú obojživelné. Nejaký hybrid. Juhú! To je tak... A tam je konflikt psov. A ušiel mi už. Nevadí. Tam je konflikt psov. To je ako barón. Dneska po 7 dňoch sme chytili prvú rybu a teraz ešte jednu a ideme. Do mačky. Dobre, povedal, že poslednú rybku a ideme. A má, ani neviem, ako už išiel vyťahnuť, že a dosť a zrazu pohobok. Tá asi moc nebojovala, že? Pa. Ešte na chvíľu nahodím? Nie, no. Už to zbalme. Poďme pozrieť, ako potom pôjdu, to je taký pokus. Oni sú na dne. Jaj. Už je fajná zima, že? Jaj, teplo. Ja ma, ježiš, sa skoro zabil. Ideme cvičiť, sa chystáme do fitka. A možno chcel byť mojim snom. No, potom sa pôjdeme okúpať. Hej. Hej. Tu vám natočím tu vedľa. Prebieha nejaká meditácia alebo niečo. Jakub strašne kričí, keď si myčí. Strašne teplo mi. To možno, že budú aj reklamovať a pýtať peniaze naspäť, že vôbec nepočuli ezoterickú hudbu. Ale ako idem do finále. Ale teba. Na chrbát vidíte. Vymakaný. A to je ramena. Máme tu kopčeky na ramenách máš. No. A to ani necvičím. No. On za ksavom sa naťahujem. No, len si nebuchni po hlave, ak bude potom... Ameno Santos. Tak nie sú také malé vlny, ako sa zdali. Dnes je krásny a slnečný deň. Na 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 na. Á, voda strieka do vzduchu. A tak mi uniká. Hm.
Double chocolate. Ja si dám choco. Ceny sú smiešné, tak som zvedavý, ako to bude chutiť. Už nám dochádzajú many, takže no. Dáme sa instantku. Nevedel, že vlastne takú zlatú rybku niekde uvidím v meste. A takúto ešte pred tým automátom, je to čo je? Je to modelnka, takto takúto kávu si dáva. To je káva. Teraz čokoláda, ja. Čo to mám. Prečo sme nechodili na toto? No, neošuška. Koľko by sme ušetrili za kávu? Je to instantné. To sa tak nevadí, keďže my sme naučení už táto generácia naša na patoky. My sme s tým v pohode. A chémiu. Sladké, strašné. No? Keby tam vysypali čtvrť pohárika granko. Bez cukru, ale dobrá. 30 Be? Centov. Vyskúšaj to! To je 40 centov. Jo. To boss miestnej yes. Reštaurácie. Uvidíš sa v mojom videu. Jo, dobře. Tak, ďakujem moc. Naskoreno. Ahoj. A toto zbaliť domov. Jo. Zbaliť mačka. Mačka tvoja. No máš reštiku a tie mačky sa tam zjavia a ty ich tam jednoducho nechceš. Sme v podstate také oddychové zóne, kde sú pozostatky z Rímskej ríše. Také stĺpy, môžeme ich potom bližšie natočiť. A v podstate kvasíme s Dominikou na lavičke. Užívame si prítomnosť miestnych mačiek. No, ja moc neužívam, ale tak povedem. Pravdepodobne zosnuli, napísaní z nejakého odboja z druhej svetovej vojny. No, chudáci, koľko mali rokov, aha. Niektorí sú mladší ako ty. Ľudia sú svine, keď aj do pamätníku dokážu hodiť špak. Tu na to našťastie pochopili, že to nie je na špaky. Si zmrzli, nás nepredáva na kopčeky ako u nás, ale na váhu. Povieš, že ten kopček je väčší ako u nás? Kopček je väčší, no, však tam vidíte váhu. Veľký! Miestny stage, kde asi bývajú showky. Nejaké tie piatkové, sobotnejšie tie sezónu, tak spievaj. Stál tam on a stál sa bezbyt mojím. Ideme na obedík. Môžem točiť videa, keď som nefotogenická. Dominika má jej obľúbené tekvičky dneska, dali sme si denné menu. A ja mám papriku plnenú syrom a... Vajcom. A ešte čo si to máš? Namyslená bulhárka. A cicky. Kvôli tomu, že boli silné dažde. Niečo som našiel. Čo to je? Neviem. To je nejaká pena. To nechceme. My chceme peňaženku. Musím! Kopni si, uľaví sa ti. Žiadne vežičky, domčeky nebudú. Milé deti, toto si nezvykajte. Oni to napadne. Ideme si postaviť hrad v piesku. Jakub už začal. To je ideál. Dobre. Sa môže prelomiť polovicu. Vieš, to podoprem. Do miestnosti na konské a rybárske veci. Konské a rybárske veci. Z tohto vchodu ide konské, z tohto rybárske. A vo vnútri sa stretneme. A tam je obrovské jazero. Ujná fantázia. Vod je tu. A tu nám máme okna. Okna? S výhľadom na západ. Máme už aj novú vežu vybudovanú kvôli tomu, že Dominika sa nahnevala, že som mu...
nové. Ó, čo? Ó, ježišmaria. Toto není nové, toto. Toto nie, to som dostala na narodeniny. Môžeme ešte Dominiky spýtať, že ako sa v tom chodí na vecko. Dáš to celé dole a tak. A dáš to na zem. Už to držať. Už to držať, ako na lyžiara. Toto je čo? Tam bola paradajka. Ty si už vyhrala, neumý. Ja isté. Maslo, jogurt, syry, nejaké ryby, ďalšie maslo natieracie. Rastlinné vajca, prosciutto, chlieb, sené vločky. A ešte tie vločky bavené, to sme zjedli? Tak to si žijeme. Dneska hojno, zajtra čo? Hovno. Môžem robiť toto. Choď, a nesedť. Keď natáčam, nemáme toľko pamäti. Ale to strašne studené. Tak šuho tam. V bazéne je taká studená voda. A ideš do mora a tam máš ako čaj. Domáci chodia bunda. Dominika je vydesená. Skoro som dostala infarkt. Aha. Ahoj. No teraz zauto, či to je zrako krokodil. Nie. Taký malý. Kde ide? Ako rýchlo. Juhu. Ide po obrubník. Aha, skočil tam. Mm-hmm. Nechaj mňa. No, tu tam je to nejaké frekventované plazmy. Had, potom no, jašterica. Presne tu sme hada stretli. Tu, kde si býva a teraz... A chodia tam. Ku susedom no, niekde. No, čo tam. Ešte možno bude had. A tento sa tak vyhrieval, ten jašteričiak. No. Takto vyzerá mapka Obzor Beach Resortu a my sa nachádzame v bloku B. Máme výhľad na hory vlastne. Tam sú. Takto pijem. Toho súdu. Tretí deň nám to vytrvalo. Nie, pôjde, môžem ísť zadu. Čo? Čau. Sajdeme na Tonym a Jankou. Kam ideme? Tu, do panorámy. Už ja som si dala opäť vypražený syr a zemiačiky. Česke kartofy. Veľmi chutné to korenie na zemiako. Uh-huh. Aké dávaš hodnotenie? Od 1 do 10. 10? 10 dávaš. No, dobre tak. He? Zemiaky sú dobré. Ja dávam tak 8,8. Čakajte na moje, ale bude 11. Doho čakáš, tak neviem. Ja si mením svoje hodnotenie, dám tomu 9,1. Ja mám šašlik kurací s grilovanou zeleninkou a s nejakým sosom. To sa to dáva dole. Nachádzame sa na novo vybudovanej promenáde v meste Biala. A máš rybára. Biala sa volá Biala preto, pretože predtým ako to vybudovali, tak to boli len biele skaly. A nachádza sa tu ináč aj najstaršie vinárstvo v celom Bulharsku. Oh. To mesto postavené ako keby na takom svahu, nie? Mm-hmm. Šikmo. Áno. A keď sem pôjdete, tak určite odporúčame mať k dispozícii automobil, lebo sú tu náročné presuny do kopca, z kopca. Pôjdete na pláž. Je tu deň nášho odchodu, smutný deň, nechceme ísť domov. Tu je dobré. O jednej nás zoberie pán na taxíku a ideme na letisko. Dňom bez starosti je koniec. Opúšťame tento raj na zemi. Už sa nachádzame v prevoze na letisko v transferi. Nie. Tranzit. Áno. Áno, je to tranzit od začiatku, lebo viete prečo to volám tranzit? Pretože ja som sa pomýlila a potom už som to tak volala proste celé video. Je to naša interná komunikácia, náš interný humor, takže verte tu s nadhľadom. No jednoducho už cestujeme do Burgasu a o 17. miestneho času nám to letí.
šťastne sme pristáli a sme strašne hladní. Chceme sa vám poďakovať, že ste sa dostali až sem na koniec tejto 10-dňovej výpravy do Bulharska. A sme radi, že ste to prežili takto aspoň cez obrazovky s nami. Môžem ja povedať ešte niečo k tomu? No. My sme si to veľmi užili a ďakujeme aj Janke, že nám vysvetlila veľa vecí, že kde sa máme ísť treba znájsť, kde sa máme rozmeniť peniaze a proste pomohla nám veľmi, takže ďakujeme, fakt aj Tonymu, ďakujeme. Áno. A ja chcem ešte povedať divákom, že ak sa vám video páčilo, tak kľudne nám napíšte do komentáru, čo by ste ešte chceli vidieť a či vás bavia aj takéto cestovateľské vlogy. Takže tak. Ďakujeme. Ahojte. Baronka, to je radosť. To je radosť. No, vidíte, žijeme. Dobre. Ty sa obával toho najhoršieho. Ale tu sme. Tu sme. No. Čo? Axel. Ne? Čau. No, to nedáme, že ako si po mne zautočil, čo? Uši vzadu. Všetci sú spokojní. Aha. Daj. Že?